Folklórnu skupinu Dobrona Dobronivcom asi nemusíme predstavovať, ale predsa informácia pre cespolných. Skupina pracuje od roku 1983 a veľmi úspešne. Pravidelne sa zúčastňuje prehliadok a súťaží. Mnohé jej programové čísla boli ocenené na celoštátnej úrovni. Na dnešnej prehliadke predstaví zvyky, ktoré prebiehali v Dobrej Nive pred sobášom. Autorkou programového čísla je Kvetoslava Babiaková, ktorá je zároveň aj vedúcou skupiny Dobrona z Dobrej Nivy do sobáša. Mamo, celá som nesvoja síce. Celá som nesvoja, celá. Ako keby malá Pali, nikde si neviem miesto nájsť. Anka moja, choď ešte tú praženicu pozrieť. Daj mi na kraj šparheta, nak je teplá. Trápenie. Aby, keď príde. To je trápenia, jaj. Len si to súď. Od kolenov takí boháči. Gazdovia prídu k nám na pýtačky. Aj takí boháči chcú našu Anču za nevestu. Čože by ho nechceli? Veď akúže má naša Anka chybu? A tak ja nevravím, že má naša Anka voľakú chybu. No. Naša Anka nemá žiadnu chybu, ale tak. Sa dívam poslednie dni na teba. Ako tu pobehuješ. Lieš, ako taká lastovica, ani zemi sa netíkaš. Od samého šťastia, že ti dievča do gazdovstva chcú za nevestu. No len pomenej, moja milá, len sa ti drž troška pri zemi. Vieš, lebo to je nie všetko zlato, čo sa bliští. Stav manželský to je veľmi veľká lutria. Tam nikdá nevieš, či vyhráš, alebo prehráš. A potom ti nevieš. Ale ja sa dobre pamätám na starého gazdu Kolenové. I aj to boli zlý človek. Zlý. Aj pili, aj frajerke mali. A ženu bijavali. Aj tá tetka sa volá, čo navytláčali očí šatvočkou. Veru tak. Tak len zatiaľko som ti chcela, vieš? Aby tam naša Anča v tej veľkej pýchy nebola len za podnožu. Aj nekúvikajte ma. Nič zvone počuť o mladom Janovi. A veď ani o starých Kolenovcách nejdu zlie chýry. A keby sa raz sali, podľa mňa aj nám budú na dobre pomoci. Inak som tráva rastie, keď kone podochnú. Ty sa len toho úfaj. Neboj sa, už som počula, svet všetko donesie. Už tak mi prišla jedna vyvodlovať. Že Mara gazdina tak povedala, vraj náš Janko nepôjde, Boh vie do čoho. Tí poľa Boh vie, čo nemajú. A lúke, to len také parlage, čo sa ani kozy na nich nechcú pásť. Tak. Máš, veľmi pekne vás prosím, keď prídu, nestarte sa do ničoho. Nevravte radšej nič. Ja nebudem. Počúvnite ma, aby ste dievčaťu šťastia nepokazili. Čo by som ja jej šťastia chcela kaziť? Ja jej veru šťastia nepokazím, ak si ho sama nepokazí. Jaj, pre pána Jana, veď ti už idú. Anka, hýbaj, už sa tu. Máme dobrý deň, kyseľovie žení. Pán Bozgaj, aj vám. Dobrý deň. Vítajte, priatelia, nestojte vo dverách, prídite ďalej do našho skromného príbytku. Ako sa máte? Zdravia vám slúži? Už tak ako starému človeku. Rozum má ešte dobrý. Len mnohé ma voľáko nechcú držať. Či ste už všetko pokosili, požali aj popratali? Všetko už máme pod strechou. A vy tiež? No, my máme zase toho
viac ako vy, ale aj my máme všetko v suchu. Nuž hádam, viete, prečo me dneska k vám zavítali? Jaj, vieme, volá, čo sa nám šuchlo o uši. Jaj, tak, veď náš Janko by si rád vzal vašu Anku. Hodila sa mu aj do oka, aj do srdca. Nuž tak sme ho prišli vypýtať pre neho. Aby sme sa darovne do ho nebavili, povedzte nám na rovinu, či tu dobre pokonáme. Zrete, džine sa vyjavte, či nám ten drahocenný poklad vydáte, ktorý je tak vzácný tomu nášmu synovi, čak starý. No. Váš Janko sa našej Janky tiež páči. Zamilovala si ho a pravdu povie, nemá nič proti tomu, aby sa zali. A keby žil môj muž Ďuro, pán Boh mu daj dobrý deň, isto by tiež s tým súhlasil, čak, mamo. A jednej vierí sa. A veď váš Janko je dobrý a šikovný chlapec. Viaj, veru, ten je šikovný. Tomu nikto nič z ruky nevezne. Ani sa ten na muzikách nebijáva, ako druhí mládenci zvyknú. Aj naša Anka je šikovná. Tak. A súca. Tá tiež všetko vie spraviť. Tá, keď tu voľačo doma riadi, to je len tak ruke brkajú. Taká je šikovná. A ešte voľačo som chcela priatelia dodať. Netreba zabúdať, čo sme my tu aj, nie Boh vie, aké boháčke, ale sme sa s mojou dievkou snažili voľačo nahonobiť dievčaťu. A potom, naša Anka je len jedináčka. Tá sa nebude myslieť z nikým no nič deliť. Tak. Takže súhlasíte? Nuž, súhlasím. Nemám prečo mladým prieke robiť, keď sa chcú. Len aby im to vydržalo do staroby. Anka moja, keď sme sa takto dobre pokonali, doneste jej praženici, tak ako to je u nás zvykom. Daj pozor, nak sa nepotrhá. Hej, lebo to je nešťastia. Veru, tak. Aj Bože. No, tak sa páči. No, sadkajte si, dajte sa bližšie chlebíka. Aká je krásna, ako pre nás, počúvaj. No, aj s klbásou. Hej, ešte sme uskrblili v kochu bola dať. No ponúknite sa. Ďakujeme pekne, no už. A so svadbou ako? So svadbou, no. Ja by som povedala, hádam na Katrenu, aby sme si všetko stačili nachystať. No, ak pán Boh dá, nic sa nestane, nak je svadba na Katrenu. Tak, a keď už teda na tú dobrú pokonávku, tak si môžeme aj pripiť. Mamo, dajte si aj vy trošku. Ja som už dneska pila, nie? Dajte si ešte za jednom, budete lepšie spať. No, tak na užitok, na zdravie. Tak no už. No, a my môžeme tajsť, pokonali sme, my môžeme tajsť. A by ste tašli? No ale my máme statku, veď nám treba riadiť, veď my máme hydiny všetkýho. Nož veď, ale ozaj ste mohli troška už len posedieť. No my sme sa už pokonali, tak tajdeme. Poď, starý. S pánom Bohom. A ako ich vyprevadiť? Zdravia dobrýho. Jaj, mám. Ledva prišli a už tašli, ani zice neohriali. No vidíš, tu ich máš kolenovci pyšní. Vravela som ti. Asi nedáš povedať. Nak, budeme mať na večer. Brkala, brkala, sivá hus nad vodou, zaplakalo dievča za svojou slobodou. Zaplakalo dievča za svojou slobodou. Lietala, brkala, hniezdo si hľadala, kde by sadnúť mala. Hniezdo si hľadala, kde by sadnúť mala. Našla si ho, našla v kolenovie dvore, v kolenovie
presvatovná viera. Slovutní a mnohovážení páni hospodárele, prosím za niektoré slovo, jestli by bola možná vec oznámiť. Znešený a chvalitebný Šalamún medzi mnohými sentenciami tá slova povedal, že by nebylo dobre byť človeku samotnému na tomto svete, nebo jestli by upadol do nemoci a nebyjakého nešťastí, nemal by sa s kým potešiť ani pozdvihnutí. Tak aj tento kresťanský mládenec menom Janko Kolenovie zaumienil si stav mládenecký promieniti a do stavu manželského vstúpiti. Ale ponevač on to sám od seba učiniť nemôže, len so svojimi práteli a vznešenými ľuďmi. Tak i on vás, srdce mňa, prosí a žáda, aby ste týchto novotných manželov do chrámu Páne sprovodili, tam byli tútorové a svedkové pri ich poctivém zdávaní a svatom sobáši. A z chrámu Páne na hodinu neb na dvie príti ráčili. Amen.